Takže ahojte všetci, opäť vás vítam teda pri týždennom výhľade spolu so mnou, volám sa Stanislav Viktorín. Dnes sa opäť pozrieme teda na situáciu v rámci nejakých fundamentov, ktoré by nás mohli zaskočiť. Mne je nutné povedať teda, že tí, čo ste sledovali situáciu počas víkendu, tak samozrejme aj to dianie v Izraeli a teda v rámci časti Palestíny a pásme Gazy sú dosť smutné správy, teda už ak to zoberieme z toho ľudského hľadiska. Samozrejme, to dianie sa premieta potom na finančné trhy. Hneď úvodom týždňa sme mohli vidieť pozitívne gapy práve na trhoch s ropou, prípadne drahé kovy, zlato a podobne. Pripisoval si taktiež nejaké zisky aj dolár. No a finančné trhy a akciové indexy otvárali s negatívnymi gapmi, čo samozrejme možno trošičku môže naznačovať aj nejaký sentiment do tohto týždňa. Samozrejme je to opäť nejaká správa, ktorá sa môže v trhu potom postupne rozptýliť a tento týždeň môže byť zaujímavý hlavne tým, že teda vystúpi nie jeden, ale hneď niekoľko predstaviteľov amerického FOMC alebo amerického Fedu a to si ukážeme teda neskôr aj v kalendári, na čo si dávať pozor. Taktiež tu budeme mať dáta PPI a CPI z USA, no a mimo iné teda aj inflačné dáta z Nemecka, ktoré by mohli naznačiť, čo to o situácii v Európe a v eurozóne. Ďalej teda sa pozrieme na zaujímavé nastavenie na futures trhu, kde stále teda obchodníci síce v menšom, ale dôverujú americkému doláru a napríklad také euro a libra strácajú na popularite medzi týždenne aj naďalej, avšak si nemyslím, že je to už až také nejaké super negatívne a aj v prípade nejakých shortov na euro a na libru alebo ostatné meny voči americkému doláru bol by som veľmi, veľmi opatrný za aktuálnych cien. No a ukážeme si nejaké možné príležitosti napríklad práve na trhu s ropou, na nadgase alebo napríklad práve aj na zlate, ktoré si myslím, že sú extrémne zaujímavé v tomto týždni, takže poďme rýchlo na to. Ešte predtým, než začneme, tak samozrejme musí odznieť dôležité upozornenie, teda samozrejme, nejedná sa o investičné odporúčanie a takúto formu tento webinár ani nemá mať. Dbajte vždy na základy money managementu v rámci obchodovania pákových nástrojov a myslím si, že ten základ toho máme. V tento moment sa nachádzame už v kalendári, takže tento týždeň môže byť zaujímavý práve tým, že teda ak sa pozrieme na prejavy členov FOMC, tak ich tu máme hneď niekoľko. Ja som to ani nestihol spočítať, ale určite myslím si, že ich tu bude viac ako 5 až 7. Len v podstate dnes v pondelok v poobednejších a podvečerných hodinách čakáme teda prejavy troch členov. Zajtra potom teda budú ďalší traja členovia, teda v priebehu útorka tiež teda po obede a podvečer a teda vo večerných hodinách. No a takisto to bude pokračovať aj v stredu, takže samozrejme medzi riadkami by potom trh a obchodníci mohli z týchto prejavov čítať nové nejaké známky smerovania amerického Fedu, čo by mohlo samozrejme potom zmeniť aj očakávania trhu a sentiment. Je nutné podotknúť, čo som hovoril teda už úvodom, že teda počas víkendu a diania v Izraeli a pásme Gazy trošičku podkopalo nohy aj teda finančným trhom. Naopak teda ťažili začiatkom teda v tých prvých hodinách z toho hlavne zlato, dolár a taktiež priemyselné komodity, hlavne teda ropy, či už je to Brent alebo ropa WTI. Takže takýto sentiment si myslím, že v tomto sentimente budeme obchodovať teda po celý zvyšok týždňa, ak sa neodohraje nič zásadné, alebo nič opäť mimo teda nejaké očakávania. No a práve členovia FOMC by mohli byť takým highlightom, ktorý teda bude postupne dávkovaný, každý deň teda budú iní členovia mať prejavy a to by mohlo mať významný dopad na trhy. Mimo toho teda ešte tu budeme čakať v stredu a vo štvrtok. V stredu to budú dáta PPI za september, vo štvrtok CPI dáta z USA, tiež veľmi sledované dáta a čísla. A mimo týchto čísel možno si zaujímavejších v stredu harmonizovaný index a taktiež teda dáta spotrebiteľských cien alebo indexu spotrebiteľských cien z Nemecka, taktiež HDP z Británie vo štvrtok, no a koniec týždňa zakončíme potom teda ešte nejakým výhľadom michiganskými indexami a taktiež inflačným výhľadom na najbližší mesiac.
a teda tie jednoročné a 5-ročné výhľady. Takže toľko teda ku kalendáru. Myslím si, že toto by mohli byť také zásadné správy. Vo štvrtok tu ešte budeme mať teda aj nejaké zásoby ropných produktov, takže to by celkovo tiež mohlo zvýšiť volatilitu, ktorá už teda začiatkom týždňa zdá sa byť veľmi zaujímavá. Čo by som chcel spomenúť, tak je určite trh s americkým dolárom, taktiež je teda dlhopisový trh a jeho nejaký vývoj. Čo sa týka amerického dolára, teda jeho indexu, tu sme v podstate tie nové pozície na long pridávali, aj keď za mňa celkom také zaujímavé, tiež keď si to rozdelíme na drobné, tak zaujímavé, čo je vidieť, tak skupina Commercials aktuálne teda už nepridáva nejak veľa shortov, alebo do trhu teda nepredáva veľa shortov, čo by mohlo znamenať, že ten rastový trend je pomaly teda vyčerpaný, aspoň teda z tých futures dát, čo samozrejme trošičku aj teda počkatáva začiatok obchodovania s dlhopismi, aj keď musím povedať, že teda dlhopisový trh je dnes v pondelok zatvorený, takže tu čerpáme teda z tých posledných dát, ktoré sme mali, aj keď teda tie derivátové trhy bežia. A tie napriek tomu, napriek môjmu teda prekvapeniu, nejavia nejaké extrémne známky nejakého rizika, avšak musíme povedať, že teda sme mimo tých otváracích hodín, hej, tých štandardných otváracích hodín, teda dlhopisové trhy otvoria najbližšie zajtra v útorok. No a samozrejme, ten dopad sa potom plne prejaví. Zatiaľ teda, čo vidíme, tak nejaké dvojité minimum na dlhopisových trhoch, alebo teda na indexe, na dlhopisy TLT. A nemyslím si, že trh bude s nejakým extrémnym veľkým výplachom otvárať. Samozrejme, ak by sme sa dostali pod tieto minima, tak to môže byť pomerne zásadný zlom k ďalšiemu nejakému výraznejšiemu pohybu na dlhopisových trhoch, avšak zatiaľ ani na zvyšných menových pároch, na ktoré teda plynule prejdeme. Ak sa pozrieme napríklad na také euro, tak síce sme tu otvorili s negatívnym gapom, ale nič výrazné sa nekonalo. Tak ako vidíme teda na krivke COT, tak postupne teda sa tie pozície znižujú, konkrétne čo sa týka eura. Tak ak sa pozrieme na nové dáta, tu sme pridali len niečo okolo 267 longov, takže veľmi máličko kontraktov. Zároveň je nutné podotknúť, že skoro 20 000 shortov sme pridali na eure. Samozrejme, toto môžu byť posledné nejaké dozvuky práve v tomto nejakom downtrende, avšak je potrebné byť opatrný v tej technickej časti, si ukážeme ešte, kde vidím ja osobne nejaký logický priestor pohybu, avšak vidíme, že v podstate aj to zamietnutie trhom, tie každé ďalšie nižšie ceny vytvárajú potom väčší impuls smerom nahor a to je veľmi podobné teda aj pri Libre v rámci toho technického nastavenia. Tu sme sa síce už dostali teda pod ten break-even, sme tu v podstate sa preklopili do tej negatívnej časti v rámci COT reportu a tiež dôvodom je to, že sme uzavreli vyše 10 000 long kontraktov a otvorili sme vyše 11 500 nových shortov na Libru. Takže opäť pokračujeme v tom minulotýžňovom sentimente aj napriek teda pohybu, ktorý sme tu mali. Takže opäť z krátkodobého hľadiska tieto výsledky za tie posledné 2 týždne potvrdzujú to dlhodobé nastavenie alebo to strednodobé nastavenie, ktoré tu na tomto trhu aktuálne je. Avšak bol by som už vyslovene, ak by som sa mal odrážať od tých futures dát v tomto momente, tak by som bol veľmi opatrný pri riadení takýchto pozícií a teda otváraní na nejakých extrémne veľkých shortov práve buď na euro alebo na libru. Môžeme vidieť práve tie reakcie na tie posledné zóny. Mali sme tu jeden odraz 137 pipov a aktuálne sa teda nachádzame, bolo to už 200, teraz sme nejakých 120 pips od toho minima na libre. Môžeme teda plynulo prejsť ďalej, ako som spomínal, teda tá nálada víkendu teda praje Drahimkovom a celkovo takým bezpečným prístavom, prípadne teda trošičku tá taká neistota sa pretavila na trhy s ropou. Máme tu pred sebou zlato, na zlate teda pokračuje aj napriek tomuto pohybu ten sentiment z posledných týždňov a teda pridávame viac shortov, čo vidíme teda aj na krivke COT, teda blížime sa opäť k tej break-even úrovni. Čo musím upozorniť, a to sme spoločne riešili ešte x mesiacov spätne,
To bolo práve to, keď sme sa nachádzali niekde pri cene 1650 alebo 1670, niekde po 1700. A to je práve približenie sa obchodníkov, špekulantov k tej break-even úrovni, kedy teda bývajú tie nákupy veľmi, veľmi zaujímavé. A momentálne sa nachádzame na v čistom nejakých 70, vyše 70 tisíc kontraktov, takže tiež by som bol opatrný, či zlato nebude do najbližších mesiacov, kvartálov tiež jedným z víťazov a neuvidíme ho napríklad do 200-300 dolárov vyššie. Každopádne z dat COT to vychádza tak, že teda vyše 7100 kontraktov long bolo uzatvorených a pridali sme vyše 17400 kontraktov na short. Takže obchodníci aj naďalej teda otvárajú v tom predchádzajúcom impulze svoje obchody a zatiaľ teda nevidíme veľkú nejakú tendenciu meniť tento smer. Avšak treba povedať to, že tie dáta vždy teda zaostávajú. Pracujeme teda so spätnými dátami, ktoré nám môžu pomôcť práve v nejakom strednodobom horizonte, odhadnúť nejaké strednodobé nastavenie a takto medzi týždenné sa to, ten bod zlomu sa chytá veľmi ťažko. Ďalším trhom teda je US 500, čo sa týka teda kontraktov, tak tu sme, ak sa na to pozriem, ten minulotýžňový, ten pozitivizmus sme stratili, teda ten záujem o otváranie nových kontraktov, teraz sme uzatvárali na oboch stranách, avšak stále teda pozitívnejšie pre stranu long, čo je pre mňa zaujímavé. Uzavreli sme vyše 26 600 kontraktov na long, ale taktiež vyše 42 600, skoro 42 700 kontraktov na short. Takže shorty sa odpredávali vo väčšom medzi skupinou non-commercials, čo by mohlo znamenať to, že teda ten trh aj napriek tomu, že nie je ochota medzi týždňa otvárať nové kontrakty, ale je ochota minimálne držať viac longov než shortov, čo by mohlo naznačovať potom aj ďalší nejaký odraz a ďalší nejaký zaujímavý pohyb. Na konci mám ešte pripravenú takú, za mňa takú mikroanalýzu na S&P 500, alebo teda konkrétne na ES, alebo Mini S&P. A tam si teda môžeme bližšie pozrieť nejakú tú štruktúru aktuálnu trhu, ktorá by možno mohla aj teda podporovať tú myšlienku nejakého malého odrazu. Dostávame sa k trhu WTI ropy. Tu, čo sa týka dát, sme uzatvárali na oboch stranách, viac menej nie úplne zaujímavé z hľadiska futures, vyše 7800 long kontraktov a skoro 7400 kontraktov na short uzatvorených, takže viac menej za mňa taký break-even, tieto medzitýždené dáta ukazujú len teda neochotu už otvárať a navyšovať ten open interest, respektíve niektoré tie pozície práve tým pohybom o, neviem, pohli sme sa tu skoro o 14 dolárov od 95, tak práve tam mohla byť tendencia uzatvárať napríklad nejaké zisky na shortoch alebo zle nastavené longy. Otvorili sme gapom, aktuálne teda obchodujeme o nejaké 3% vyššie, boli sme dnes už aj o 5%, zatiaľ si to teda trh neudržal. V tomto týždni možno také za mňa upozornenie, čo skôr teda ale v technickej časti sledoval by som price action a nejaké zase cenové formácie, cenové pohyby práve na tom weekly gap, hej, teda medzi piatkovým close a dnešným open. Je to veľmi zaujímavé pásmo s veľmi výrazným gapom a je to počkratnuté ešte veľmi dôležitou fundamentálnou situáciou, ktorá sa teda zmenila a myslím si, že práve tie ceny, povedzme medzi tými 83 dolármi až 85 dolármi môžu hrať dôležitú rolu pri nastavovaní obchodov. Tu veľmi podobne teda ako na Libre, samozrejme mali sme tu výrazný pohyb od niekde hladiny 2.8, sme sa pohli až k aktuálnym 3.4, čo teda podporuje tá aktuálna sezónnosť. Jednak teda to, čo som aj spomínal, myslím si, že pred pár týždňami sezónnosť je doprevádzaná vyššou volatilitou, impulzívnou volatilitou, čo sme tu teda napokon v tomto týždni videli. Plus teda samozrejme ten potenciál je skôr rastový, čo sa tiež potvrdilo. Futures data to len počkrtávajú, uzavreli sme vyše 3300 longov a uzavreli sme skoro 18300 shortov, ktoré samozrejme asi boli týmto pohybom úplne z trhu odstránené, chtiac, nechtiac. Takže určite pozor na to, aj keď myslím si, že nadgasu by mohol dvojzdých
v istej miere, no a to by sa mohlo potom odzrkadliť na nejakých výraznejších korekciách. Ak sa na to pozrieme technicky, tak z technickej stránky hladina 3,53 alebo 3,50 až 3,16, to je dôležité, teda pásmo rezistencia supportu technického. Zároveň z objemového hľadiska stále teda ostávame a momentálne teda obchodujeme blízko 3,40, čo je jedna z dvoch dôležitých objemových hladín, ďalšia potom okolo 3,66. No a externé nižšie pásma ostávajú teda pri hladine 3,06, respektíve 2,75 pod tým technickým supportom na tento týždeň. Takže toto je, myslím si, že zóna, v ktorej by sme sa mohli udržať. Je to teda zhruba 1 dolár. A myslím si, že ak opäť do trhu nevstúpia ďalšie nejaké makroekonomické alebo fundamentálne správy, ktoré tam nie sú zahrnuté, tak by sme v týchto pásmach mohli ostať. No a plynule teda zvyšok tej ďalšej technickej časti, tak máme tu teda DAX, kde som bral teda dáta z futures trhu, konkrétne teda stále platí to pásmo tých 15650 ako taký ročný highlight objemov, kde teda vidíme, že sme dosť krát teda aj reagovali, aj teda ten posledný výraznejší výpredaj. No a momentálne sme sa zasekli okolo 15200, čo je teda v hrubom načapnutí taká jedna z dôležitejších objemových zón. Opäť môžeme sledovať reakciu na túto zónu. Vidíme, že zatiaľ teda tie ceny majú tendenciu, alebo tie close a open sviečok majú tendenciu sa udržiavať nad alebo na tejto hladine. Taktiež knoty sú pomerne výrazné. Ak by sme prelomili túto hladinu, tak vieme potom smerovať povedzme až niekde k 14400 bodom. Teraz v podstate máme otvorené pásmo opäť nad 15600, respektíve k 15800, až niekde pod 16000 bodov. Zase všetko sa bude odvíjať od tých komentárov, ktoré budú prichádzať do trhu a zároveň teda možno aj od tej situácie v Izraeli. Ďalším trhom teda US 100, tu sa nám teda nič výrazné nezmenilo, otvorili sme dnes teda tiež s nejakým väčším takým vypredajovým gapom, aj keď neviem úplne, či sa to dá teda nazvať do nejakých 0,3%, momentálne sa držíme na týchto cenách. Zároveň teda sa držíme a reagujeme na hladinu spodných objemov alebo toho spodného objemového pásma za poslednú meranú periódu. No a technicky tu je zaujímavá potom ešte hladina 15550 alebo 15547. To je taký objemový magnet, kde sa zobchodovalo najviac objemu. Ďalšími dôležitými zónami môžu byť, a to už je teda z minulých webinárov sa nemení, 14400, respektíve potom dole, ale to je vzdialená zóna. Tam by sme museli pôjsť nejakému výraznejšiemu, väčšiemu vyplachu, tak 13150 a zatiaľ teda sme sa zasekli na tej poslednej technickej úrovni, kde sme mali tie posledné odrazy. Akurát sme teda išli otestovať nové minima. Ďalším trhom teda eurodolár, ako som spomínal, tu reagujeme, alebo dnes sme teda otvárali pod tým posledným nejakým gapom, ktorý sme vytvorili opäť na nejakej weekly báze pod hladinou 1,06. Za mňa smerom nadol zaujímavé, a tu som teda už to skrátil, respektíve tie posledné reakcie na tie objemy sme mohli vidieť práve medzi zónou 1,06,500 až 1,07,500. No a pre mňa určite bude zaujímavé sledovať práve tento gapík pod 1,06, respektíve teda znova úroveň 0,4,600 a potom 0,3,700 zhruba, kam by sme mohli teda smerovať v tom medzitýždennom vyjadrení. Opäť to je nejakých 160 pips pohyb, myslím si, že viac ako euro by nemalo mať motiváciu uraziť. Ďalším dôležitým teda objemovým pásmom stále teda cena 1,077, kde by teoreticky sme, ak by sme rástli a situácia by sa nejak upokojila na trhoch, tak k tejto zóne si myslím, že budeme chcieť sa pritiahnuť. Je to veľmi dôležitý taký objemový magnet v tom downtrende, ktorý sme aktuálne mali. Jedným teda z posledných trhov je zlato. Tu sme teda sa dostali na krátko pod tú objemovú úroveň k 18 200, pardon, teda k 1820.
kde sme teda videli aj reakciu gap naspäť do pásma, no a stále teda ostávajú v platnosti. Tieto zóny, ja by som videl reálne možno v tomto nastavení minimálne, teda retest úrovne 1875, tie vyššie úrovne sú až nad 1900 dolárov, no a máme tu ešte otvorenú potom jednu výraznú objemovú zónu, kam by trh mohol mať tendenciu sa ťahať, a to je teda blízko pod 1800 dolármi, 1786 alebo za okrúhlenie 1790 dolárov za uncu. Takže toto je myslím si, že také dôležité, tiež externé zóny, s ktorými pracovať v tomto týždni môže byť zaujímavé. No a posledným trhom teda ropa, tá ostáva viac menej bez nejakej výraznejšej zmeny. Tu som nechal teda ešte tie zelené zóny nízkych objemov z posledných týždňov, alebo teda z posledného týždňa. Môžeme vidieť teda, že tie reakcie neboli nejaké výrazné, možno teraz teda potom GP reagujeme práve na tú hladinu pod 85 dolármi. No a vidíme tu taktiež pre tento týždeň rezistencia 88,60 a support teda taký technicky 82,60. No a externé potom objemové zóny dôležité, jemne nad 80 dolárov za barel. Myslím si, že táto zóna mohla byť ešte zaujímavá pre načerpanie nejakých longov, kto to takto vidí. No a potom taktiež externá zóna mimo už toho technického pásma, tak 93,12, čo je teda posledná aj taká zóna výraznejšieho nejakého odrazu. A vlastne to nie je úplne všetko, ešte tu mám teda pripravenú jednu vec. A to je teda takýto pohľad na S&P 500. Tu sú v podstate za mňa dôležité zóny, ktoré sledujem a budem sledovať teda v tomto týždni. Takže ako môžeme vidieť, reagovali sme práve na hladiny okolo 4250 bodov. No a za mňa teraz, ktoré hladiny budú dôležitými rezistenciami, aj technicky, aj teda objemovo, tak sú určite 4400 a jemne nad 4512 alebo cena 4512 sú dôležité low a high volumové pásma. Taktiež teda je dôležité ešte to, či sa dostaneme vôbec nad 4356. To je teda spodná hladina práve tých výrazných objemov, ktoré sme tu mali po tom poslednom výpredaji. Ak by tomu tak nebolo, ak by sme sa nedostali už ani na tú modrú úroveň, tak je veľká pravdepodobnosť, že pôjdeme nižšie a teda tam potom by sme mohli smerovať práve až niekde k 4140 bodom, respektíve ďalšie úrovne sú potom jemne pod 4000 bodmi. No a teraz z tohto bodu je to už za mňa teda reálne všetko. Ja dúfam teda, že vám tento prehľad dáva lepší taký nadhľad na trhy v tomto týždni, že z toho niečo využijete, určite obchodujte opatrne. Máme tu trošku zmenenú klímu na trhoch po víkende, takže určite počítajte aj s tým, že na niektorých tých trhoch sa môže tá volatilita alebo tieto smutné správy pretaviť do volatility, takže je potrebné s tým počítať. No a za mňa je to všetko, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem príjemný zvyšok dňa, takže ahojte a nech sa darí.